Ahojte, ahojte, zdravím vás všetkých u nášho nového videjka. Opäť a zasa. No, dneska sa nachádzame v Sládkovičove. Ideme dneska čistiť fasádu. Poďte so mnou, jak to vyzerá. Pozrieť trošku na tu. Takto. Fasáda vyzerá takto nejako, vidíte aj hore. Je to tam už dosť zanesené. Budeme čistiť túto celú stranu. A takisto ešte aj túto stranu budeme, klient si takto si to želal, takže mu robíme túto stranu a ešte túto bočnú stranu. Takže ideme pomaly na to a poďte sa s nami pozrieť, ako to čistenie bude celé realizované. Poďme na to. Ahojte, no, takže máme to za sebou úspešne, si myslím, máme to hotové. Bola to makačka, bola to ozaj fúška. Klient má dom pri takej hlavnej ceste skoro a dosť tu chodia autá, práši sa to tu, takže mal to dosť špinavé, však ste aj videli. Poďte so mnou pozrieť, jak to vyzerá, ja si myslím, že to je top, poďte so mnou. Takže takto to je krásne očistené do bielučka. Pozrite sa na to. Takže takto to je nejako. Takže máme to za sebou. Výška tu nebola moc nejaká, nejakých 6 metrov sa mi zdá. Použili sme rebrík. Očistili sme aj Lexan klientovi. Lebo to chcel, tak sme čo neurobíme pre klienta. Takže máme to hotové, máme to za sebou. Dopadlo to dobre, si myslím. A ideme na ďalšiu akciu. Poďte s nami. A keby ste chceli naše služby, kľudne nám volajte, píšte. Sme tu len pre vás. Majte hlavne pekný a aký čistý deň. Ahojte.